Prajem vám príjemný a dobrý deň. Chcem poďakovať, že ste prijali moje pozvanie a že sme nenarušili tú tradíciu, ktorú máme už dlhé roky. Sú dobré tradície, sú zlé tradície, ale tradícia stretnúť sa s vami na prahu Nového roku si myslím, že je veľmi dôležitá. Aj keď toto stretnutie nie je pracovné, ale aspoň v niečom dáva taký signál, že si chceme rozumieť a že si aj rozumieme. Vážený pán prezident odborov, vážení páni viceprezidenti, pani predsedkyne, predsedovia odborových zväzov, na prahu Nového roku vám všetkým chcem hneď poďakovať za prácu, ktorú robíte pre občanov Slovenskej republiky, pre svojich členov. Práca odborárov nie je jednoduchá, najmä v týchto nie najlepších časoch. Nové signály, ktoré naznačujú, že sa nám snáď podarilo zastabilizovať krízu, ale nie odstrániť, je tiež do určitej miery takým povzbudením do budúcich rokov. Čo najdôležitejšie si môžeme popriať a čo najdôležitejšie môžem popriať vám, pre vašich členov, aby ste všetci boli zdraví, aby bolo dosť práce na Slovensku. Pretože zdravie a práca to je to, čo vytvára aj kľud v rodine, v spoločnosti a v štáte. Chcem vám poďakovať aj za to, že v týchto neľahkých časoch ste našli cestu k porozumeniu pri stretnutiach sa so svojimi partnermi. Sociálny dialóg zohráva veľmi dôležitú úlohu. Dnes je svet v pozícii, kedy nikto nedokáže presadiť svoju predstavu, svoju pravdu. Kedy aj v rodine častokrát musí dochádzať k určitým kompromisom. A tento kompromis som veľmi rád, že ste našli aj pri rozhovoroch so zamestnávateľmi, podnikateľmi a že ste dokázali pomôcť vláde v týchto časoch, aj keď nie vždy ste boli spokojní s prijatými rozhodnutiami, zákonmi. A som presvedčený, že to, čo som povedal na začiatku, že sa ukazuje, že budúci rok, aj keď nebude ľahší, ale bude predsa len z pohľadu predstav budúcnosti už miernejší, je aj dôsledkom toho, že ste pochopili úlohu vlády. Ja viem, že nie všetky rozhodnutia boli také, s ktorými ste boli spokojní. A možno tieto dni, ako som povedal, budú naznačovať, kde by mohlo dojsť k novelizácii, kde by mohlo dojsť k novým rozhodnutiam. Z môjho pohľadu ja vám chcem poďakovať, že vždy som našiel u vás oporu. Vždy som sa snažil byť v pozícii, ktorý vie, čo to je dobré sociálne postavenie a čo to je nebyť schopný postarať sa o seba u veľmi veľkého počtu občanov Slovenska. Som presvedčený, že vždycky sme boli vzhodní v sociálnych názoroch, aj keď nie vždy sme ten výkon, ten spôsob hľadania náprav mali spoločný. Pozícia prezidenta z tohto pohľadu je predsa len taká, by som povedal, úradníckejšia, ak chce rešpektovať normu práva, právneho poriadku v republiky. A preto aj niektoré zákony, kde možno citovo vo vzťahu k človeku som možno mal názor zhodný s vami, ale právny poriadok hovoril niečo iné a preto som to nechal na rozhodnutie najvyššej súdnej inštancii, aby rozhodla.
Vždycky sme našli zhodu, vždycky sme sa dokázali podporiť. Ja vám chcem poďakovať za vašich členov, za vašich zamestnancov, ale aj občanov, ktorým ste pomohli svojimi rozhodnutiami, dohodami, kompromismi uzatvorenými s vládou a so zamestnávateľmi. Slovensko v týchto ťažkých dobách muselo hľadieť aj na svojich partnerov európskej spoločnosti. Európska únia nám dala určité záväzky, ktoré sa odvíjajú od solidarity. Som presvedčený, že tento nový rok budeme musieť už aj trochu z iného pohľadu riešiť vo vzťahu k našim občanom. Viac nás budú musieť zaujímať záujmy našich občanov, poslanie našich odborov pri riešení týchto problémov. Ja som presvedčený, že čas, ktorý prichádza teraz na Slovensko v podobe niekoľkých volieb, aj volie prezidenta, že odbory so svojimi členmi zohrajú úlohu pozitívnu pri hľadaní takého kandidáta, ktorý chápe sociálnu politiku, ktorý chápe postavenie Slovenska, ktorý chápe, že Slovensko aj vo vzťahu k zahraničnej politike musí zotrvávať v určitých pozíciách a postaveniach všeobecne prospešných. K tomu všetkému vám prajem, aby ste mali ďalej toľko síly, koľko máte, aby ste vždy dokázali rozumne predstaviť svoje názory, aby ste našli oporu aj vo vláde, pretože to je veľmi dôležité. Ešte raz za vašu prácu, aj za spoluprácu vám ďakujem a do týchto nových dní v roku 2014 vám prajem aj zdravie v rodinách a spokojnosť s vašou prácou u vašich členov. Všetko najlepšie. Vážený pán prezident Slovenskej republiky, v mene všetkých predstaviteľov odborových zväzov združených v Konfederácii odborových zväzov Slovenskej republiky vám ďakujem za vaše prijatie. Ak dovolíte, vyznám sa vám z jedného svojho veľmi osobného pocitu. Pred rokom som na tomto mieste hovoril o magickom roku končiaceho 13. Pred necelými 3 týždňami sme však vstúpili do roku, ktorý by mohol byť pre našu krajinu v istom zmysle prelomový. Nečaká nás len prstencové zatmenie slnka, či zimné olympijské hry a majstrovstvá sveta vo futbale, ale aj rok volieb, v ktorých budeme rozhodovať o veľmi zásadných otázkach. A záleží len na miere odvahy a prezieravosti a na uvážení každého občana Slovenskej republiky, ktoré v týchto voľbách uplatníme. Jedny z volieb sa budú týkať aj postu, ktorý momentálne zastávate. Prezidentské voľby však opäť nebudú v priamom zmysle voľbami, ktorých pôjde len o post prezidenta, ale budú zároveň aj akýmsi referendum o aktuálnom rozložení politických síl. Okrem prezidentských volieb si budeme voliť aj svojich europoslancov. Historicky pôjde o 3. voľby na našom území a dnes nás už len niekoľko mesiacov delí od okamihu, kedy si pripomenieme aj 10 rokov od vstupu Slovenska do Európskej únie. Bola a hádam, ešte stále to je šanca priblížiť sa vyspelým krajinám Európy. Za tých ostatných 10 rokov môžeme okolo nás pozorovať vysokú úroveň individuálneho bohatstva, na jednej strane narastajúcej spotreby niekedy nepotrebného tovaru, na druhej strane zvyšovanie miery nerovností, oklesávanie sociálnych istôt a čoraz menšej ochrany pred okamžitými ranami osudu, akým bez pochyby je aj nezamestnanosť. Globalizáciou však čelí Európska únia a s ňou aj každý občan Slovenskej republiky neustále novým výzvam. Pružne sa prispôsobiť rýchlo sa meniacemu a úzko prepojenému modernému svetu nie je jednoduché. V tejto súvislosti odbory na Slovensku niektorými subjektami sú vnímané ako niečo, čo do modernej doby nepatrí. Čo si však protirieči so skutočnosťou, keď sa obzrieme v okolitých krajinách, a som veľmi rád,
že vy, pán prezident, nepatríte medzi tých ľudí, ktorí tvrdia o tom, že odbory na modernej dobe už nemajú svoje opodstatnenie. V Európskej únii presadzovaní a prevládajúci politiky, vychádzajúci z európskeho sociálneho modelu, nie je len obsahovo a ideovo blízky tradičnej politike odborov, ale súčasný rozvoj štruktúr vládnutia na európskej úrovni kladie aj nové požiadavky na odborovú politiku, postavenú na presadzovaní a ochrane zamestnaneckých záujmov. Konfederácia odborových zväzov preto svoje aktivity v roku 2014 zameria na posilnenie sociálneho partnerstva a sociálneho dialógu v oblasti zamestnanosti, vzdelávania a odmeňovania s ohľadom na zabezpečenie sociálnych ochrany a dôstojného života. Bez pochyby aj sociálny dialóg ako jeden z kľúčových prvkov demokracie, ak je vedený zodpovedne všetkými zúčastnenými stranami, prispieva nielen k zachovaniu sociálneho zmieru spoločnosti, ale pomáha zaisťovať aj jej úspešný rozvoj a prosperitu. Dôkazom toho je aj snaha všetkých zainteresovaných strán o konštruktívny dialóg, hľadanie kompromisu pri riešení oprávnených požiadaviek zamestnancov, ako ho môžeme v súčasnosti sledovať v tripartite. Sociálni partneri vrátane Konfederácie odborových zväzov sú spolu s členskými štátmi EÚ vyzývaní, aby uľahčovali zosúladenie pracovného a rodinného života. Jedným zo základných cieľov aktivít odborových zväzov je aj spolupodielanie sa na vytváraní takého spoločenského prostredia, ktoré je ústretové k rodine a vytvára reálne možnosti pre dosiahnutie harmonickej rovnováhy pri plňaní si povinností v rodine a v práci. Preto Konfederácia odborových zväzov podporila občiansku iniciatívu za prijatie zákona na ochranu nedele a v roku 2014, ktorý je vyhlásený rokom európskej rodiny. Vážený pán prezident, hlboko si vážim všetko dobré, čo ste v uplynulom roku, ale aj počas celého vášho volebného obdobia vykonali pre našu spoločnosť. Oceňujem trpezlivosť a nadhľad, ktoré sprevádzali vašu prácu i prácu prezidentskej kancelárie a verím, že v tomto prelomovom roku 2014 sa nám všetkým podarí zaznamenať významné víťazstvá. Vážený pán prezident, na záver ešte raz úprimné a srdečné ďakujem. Na tri časti s rovnakými povinnosťami svoje všetci a pomohli. Tak to malo začať presne. Sme mali jednoznačne.